No, chceš ísť? Chceš ísť lolko? Je to dobrá hra, kámo. Fakt, prísahám. Fúha. Je to dobré, kámo, tuto nemáš ani že moc nervy a hlavne je dobré na tom to, že ty v podstate si buildíš ten advantage, že ty keď ho zabiješ 3-krát, tak on už má veľmi malú šancu ťa zabiť. Napríklad. Práve aj on keď to zabije 3-krát, tak ty už máš. Nie, ale... Nie, ty to neotáčaj takto to vôbec nemôžeš otáčať. Welcome to Summoner's Rift. Here we go again. Nie, však som Ečko, ona to nejako dala rýchlejšie, to čo bolo? Ja som to dodžol Ečkom, však to na mojom skrine už ten pomalý, ježiš, ten Graves má tak pomalý dash. Normálne Lucian by sa mu tak vysmial, to je neskutočné. Ale tak zase Lucian je čierny, no. Akože, chápeš, čierni sú proste aj na olympiádach najrýchlejší. Takže to nemôžeme porovnávať, ale... To je jedno proste, starý detko, nech dešuje rýchlejšie. Kámo, oni si normálne toho baróna už išiel dávať akorát smite a oni vtedy tí moji teammate, že oni zabijajú baróna, poďme tam! To sú takí tupci. To je nie možné. Aj keď neviem, či to nestihne, kým ja tu zabijem Redko, lebo tu budem zabíjať 200 rokov Redko, že? Sorry. Aha, tam je ich troška viacej. Aha. Ale pohode. Ešte som si aj odstrelil tú rastlinu! Keď pingnem, že help, to znamená, že máte helpnúť a nie, že sa máte pozerať. Lepšie povedané ani nepozerať, lebo si to ani nevšimli ten ping. Nechajme im všetky objektívy a rovno livníme hru, nie? Na čo vôbec hrajeme tú hru? A prečo som jungli? Okej. Je to. Aurora má piči. Musím v tom prípade flash. Aha. Počkaj, čo? Čo sa smejem? To ste videli, jak typek dostal to bakulou po hlave, či kosťou, či čo to je. Proste, ho v kuse rozjebal nikto iný. Toto sú moji 4 teammate. A hento som ja. Ja si úplne tancujem, pozitívna energia a proste prídu a moji teammate mi rozjebú náladu. To je v piči, kámo. Toto je extrémne dobrá vec. No v prvom rade z tejto strany to máš v podstate na šľahanie bielo. No a tuto máš pinzetku proste, pinzetku do nosa. Jaké multifunkčné, ne? Môžeš si s tým šľahať vajca, môžeš si tým trhať chlopy. A to som našiel kam v obale od klávesnici. Jebe, proste, čo?